Plynulé prepojenie bardiovských kúpeľov s mestom Bardejov priniesol nový turistický single track Herkules pre cyklistov i peších, ktorý realizovala oblastná organizácia cestovného ruchu Šariš Bardejov. So samotnou realizáciou sa začalo 1. októbra 2018. Začína pri benzínovej pumpe na Duklianskej ulici a končí pod Salašom, kde sa napája na asfaltový chodník smerujúci do kúpeľov. Myšlienka sa zrodila pred niekoľkými rokmi a navrhol som to pre oblastnú organizáciu Šariš Bardejov, že pokiaľ nie je možnosť prepojenia mesta Bardejov asfaltovým chodníkom, ktorý bol požadovaný od veľacerých návštevníkov nášho regiónu, tak som navrhol alternatívne riešenie dočasné, tzv. Turistický chodník, single track, rodinný single track. Vzhľadom na to, že už máme niekoľko rokov skúseností s budovaním takýchto chodníkov v lesoparku Bardejovských kúpeľov, a jednalo sa hlavne o single tracky ako Family, Čerešenka, Napoleon. A tak môjim ďalším návrhom bolo, aby sme zrealizovali tento chodník a bola neustála požiadavka návštevníkov, že kedy niečo také bude prepojenie medzi mestom a kúpeľami. Samotná realizácia prebiehala približne mesiac, no najdlhšie trvalo vytýčenie celej trasy a stretnutia s majiteľmi pozemkov. Najťažšie bolo stretnutie s majiteľmi pozemkov a oboznámiť ich s našou realizáciou alebo s našou myšlienkou, ktorú chceme realizovať, a bolo ťažké ich akože niečo ukázať, pokiaľ nemali sami jasnú predstavu, o čo sa jedná, o ten chodník, lebo takýto chodník nie je typický chodník, je to taký trošku prírodný chodník a on kopíruje terén, má samostatnú šírku, dĺžku. Celý chodník je dlhý 1,3 km a široký je 2,2 m. Určený je pre všetkých návštevníkov regiónu, nielen pre samotných Bardejovčanov. Využívať ho môžu turisti, peši turisti, cyklisti, horskí, elektrobicykle. Nie je určený pre cestné bicykle, tí musia používať asfalt. Na začiatku chodníka pri benzínovej pumpe sa nachádza aj prístrešok, pri ktorom si návštevníci môžu oddychnúť a načerpať nové sily. Nechýbajú ani smerové tabule, ktoré návštevníkov informujú, či idú správne, akú dĺžku prešli alebo koľko metrov im ešte ostáva do cieľa.